Priatelia, Boh sa chce prejavovať. A Boh sa chce prejavovať skrze teba a skrze mňa v tomto svete. Skrze teba a mňa so všetkými našimi nedokonalosťami, slabosťami, problémami. Božia milosť prichádza, najskôr mení nás a potom skrze nás sa vie dotýkať ľudí. A toto sa bude sa to diať v tomto čase. A ja by som bol rád, keby ste si otvorili 2. Korinťanom 13:13. To je úplne posledný verš 2. epištoly Korinťanom. A tam sú napísané 3 veci, 3 veľmi jednoduché a veľmi silné veci, ktoré sú mienené. Pavol to mienil ako požehnanie pre Korinťanov, napísal im to ako poslednú vetu, posledný verš tejto epištoly. A tu je napísané: milosť Pána Ježíša Krista a láska Božia a účastenstvo, presnejšie preložené spoločenstvo Svätého Ducha, nech je so všetkými vami. Amen. Milosť Pána Ježíša Krista, láska Božia a spoločenstvo Svätého Ducha. Viete, vo svete sa často hovorí tá fráza, že Boh je láska. A to je pravda. Boh je láska, absolútne čistá, dokonalá, nesebecká láska a nikto nás nikdy tak nemiloval, ako nás miluje náš nebeský Otec. A to je tá najúžasnejšia vec. Ale poviem vám, že Božia láska nestačí. Božia láska nestačí. Božia láska ťa nevie zachrániť. Božia láska musí niečo urobiť. A síce musí sa prejaviť Božia milosť. Viete napríklad, že také odpustenie je nespravodlivá vec? Odpustenie je nespravodlivá vec? Preto sa nám nechce odpúšťať. Lebo to není fér niekomu odpustiť, nie? To není fér. Teraz možno skončí vojna medzi Ruskom a Ukrajinou a to tak si odpustíte. No ani jednému, ani druhému sa nebude chcieť? Odpustenie není fér. Odpustenie je proti spravodlivosti. Ako k tomu príde spravodlivosť, keď príde nejaký vrah pred súd a súdca povie: no, dobre, odpúšťam ti, choď. To je do neba volajúce. Ľudia si to niekedy neuvedomujú. Boh je láska. Boh je láska. To nestačí. Lebo existuje spravodlivosť. A pretože existuje spravodlivosť, tak na začiatku toho 13. verša je milosť Pána Ježíša Krista. Tá milosť bola veľmi draho zaplatená. Pán Ježíš bol opustený Otcom. Ja si myslím, že to bolo to najväčšie utrpenie. Viete, fyzické utrpenie je nepríjemné, ale dá sa vydržať. Alebo sa skončí smrťou. Ale duchovné utrpenie. Keď Boží syn, ktorý od večnosti bol v Božej trojici, vo vzťahu s Otcom, odrazu bol bez Otca a volal: Bože môj, prečo si ma opustil? Tým dokonal naše vykúpenie, lebo je napísané, že toho, ktorý nepoznal hriech, Boh učinil hriechom, aby sme my sa mohli stať Božou spravodlivosťou v ňom. Milosť Pána Ježíša Krista nám umožňuje Boží lásku skutočne prežiť. Mnohí ľudia hovoria, ako môže byť Boh láska, keď svet vyzerá tak, ako vyzerá. Ako môže byť Boh láska, keď to neprežívam. A hovoria to len preto, že nepoznajú celý obrázok. Nepoznajú to, že je treba Božiu milosť. Na to, aby si mohol zažívať Božiu lásku vo svojom živote, potrebuješ prijať milosť skrze Pána Ježíša Krista. A celé to smeruje k tomu tretiemu: a spoločenstvo Svätého Ducha nech je so všetkými vámi. Totiž to najúžasnejšie, čo človek môže v živote zažívať, je spoločenstvo s Bohom. To najúžasnejšie. V jednom žalme je napísané, že radosť do sítosti je pred tvojou tvárou, v tvojej prítomnosti. Nejaký český preklad hovorí, že vrcholem radosti je byť s tebou. Nie je nič lepšie, ako mať spoločenstvo s Bohom. Žiadny vzťah medzi dvoma ľuďmi, žiadny zážitok na tomto svete, žiadne ohúrenie z krás Božieho stvorenia, ani čokoľvek iné, žiadna fyzická rozkoš nie je lepšia ako spoločenstvo s Bohom. A tým spoločenstvo s Bohom nemyslím len to, že Boh je tu. Áno, Boh je tu. Boh je s tebou. Ale spoločenstvo nie je o tom, že ty si s niekým v jednej izbe.
Spoločenstvo nie je o tom, že ste blízko seba. Každé spoločenstvo je o tom, že medzi tými ľuďmi, ktorí majú spoločenstvo, prebieha nejaká interakcia, nejaká komunikácia, nejaké vzájomné pôsobenie jeden na druhého. To je spoločenstvo. A o tom chcem teraz hovoriť. Ja chcem hovoriť o spoločenstve s Bohom. Chcem hovoriť, aby sme si uvedomili, že to je tá najdôležitejšia vec a nielen pre nás a preto, aby sme sa my mali dobre a aby naše životy mali nejakú hodnotu, ale predovšetkým preto, že keď máme spoločenstvo s Bohom, tak dokážeme toto sprostredkovať druhým ľuďom. Inými slovami, Boh sa skrze nás môže dotýkať ľudí. Viete, kresťanstvo je niekedy zamieňané za charitatívnu prácu. Ja si veľmi vážim všetkých charitatívnych organizácií, všetkých ľudí, ktorí nezištne robia niečo pre druhých ľudí. Je to veľmi dobré a veľmi dôležité. A spoločnosť, ktorá to v sebe má, je požehnaná spoločnosť. Ale počúvajte jednu vec. Žiadna naša snaha nedokáže niektoré problémy ľudí vyriešiť. Žiadne naše ľudské prejavy lásky, naše dávanie, naše pozbudzovanie nedokáže ľudí vytrhnúť z hriechu. Nedokáže zlomiť prekliatie v ich živote, nedokáže im dať skutočnú nádej. Áno, môžeme byť oporou mnohým ľuďom, ale skutočné problémy ľudí vie vyriešiť iba Boh. A na nás je, aby sme boli jeho nástrojmi. A ako môžeme byť jeho nástrojmi, ak nemáme spoločenstvo s ním? Tak o tom chcem dneska rozprávať, bratia a sestry. Chcem rozprávať o tom, že môžeme mať oveľa lepší život a že môžeme mať oveľa účinnejšiu službu. A že to nebude o tom, že ja neviem, že ty niekomu pomôžeš. Že to nebude o tom, že ja vám dneska kážem. Kľudne na to zabudnite. Nech je to o tom, že dneska sa ťa dotkne Boh. Že dneska spoločne niečo pochopíme a vojdeme do hĺbšieho spoločenstva s Bohom. Tak to je môj cieľ pre dnešné zhromaždenie. Rozmýšľal som, čo budem vyučovať, čo budem kázať. Teraz rozmýšľam nad tým, čo bude Boh dnes večer konať medzi nami. Je to tá najdôležitejšia vec. V Markovi 3. kapitole je napísané, akým spôsobom Pán Ježiš povolal svojich učeníkov. A je to napísané trochu inak, ako v ostatných evanjeliách. Otvorte si to, Marek 3. kapitola. A ak sa nemýlim, tak by to mal byť 13. verš, ale hneď to zistíme. Áno, Marek 3.13. Pán povoláva 12 apoštolov. A vyšiel na vrch a povolal si k sebe tých, ktorých sám chcel, a odišli za ním. A ustanovil 12, aby boli s ním, aby ich posielal kázať. Aby mali moc uzdravovať neduhy a vyháňať démonov. Amen. Pán Ježiš si povolal učeníkov. A my mnohí z nás chápeme povolanie ako to, že Boh nám dáva nejakú úlohu. Ja som povolaný byť evangelistou, ja som povolaný byť pastorom, ja som povolaný byť učiteľom, ja som povolaný byť pozbudzovačom. Ale všimnite si, že Pán ich povolal k čomu? Aby boli s ním. Pán ich povolal do spoločenstva so sebou samým. A z tohto spoločenstva, z tejto skutočnosti, že boli s ním, že s ním mali vzťah, že ho poznávali, že ho videli, že s ním komunikovali, že sa ho pýtali na veci, niekedy sa ho báli spýtať. Zažívali rôzne veci s ním, ale boli vo vzťahu s ním, tak na základe toho ich posielal a neposielal ich len, aby niečo robili, ale aby skrze ich životy sa prejavovala moc. Aby mali moc uzdravovať neduhy a vyháňať démonov. A toto potrebuje tento svet. Dosť bolo kresťanstva, ktoré je iba o rečiach, vážne. Dneska ma vytočil jeden článok v Postoji, ja celkom čítam Postoj, to je taký kresťanský web. A strašne sa tam obúvali do Polly White, to je jedna pastorka americká, Donald Trump si ju vybral ako šéfku úradu pre náboženské záležitosti a strašne ju kritizovali kvôli evanjeliu prosperity, kvôli tomu, že hovorí v jazykoch. Úplne hnusné, strašne ma naštvali. No, rozmýšľam, že im prestanem posielať peniaze. Možná ma Pán obmekčí, lebo je málo kvalitných, konzervatívnych webov a správ,
ale mne to strašne nahnevalo. Lebo určitý typ kresťanstva proste bojuje proti Božej moci. O nás sa hovorí, že kážeme evanjelium prosperity. Však ja som v živote nikoho z nás nepočul povedať, že kážeme evanjelium prosperity. Druhý to o nás hovorí, čo kážeme? Evanjelium Pána Ježíša Krista, ktorého súčasťou je napríklad to, čo pastor Milan prečítal, že Boh má moc rozhojniť veci. Sme vždycky vo všetkom, všetkého mali dostatok a hojnili na každý dobrý skutok. Je toto falošné evanjelium prosperity? Ak áno, tak ho kázal Pán Ježiš Kristus. Ak áno, tak ho kázali učeníci. Apoštol Pavol ho napísal do Korinťanov a spústu ďalších a ďalších veršov. A my jednoducho potrebujeme Božiu moc, aby ju bolo vidno v našich životoch. A je jediný spôsob, ako Božiu moc získať, a to je v spoločenstve s Bohom. Milosť Pána Ježíša Krista, bez tejto nejde, drahocenná krv preliatá za naše životy, láska Otcova, ktorú keď spoznáme, tak nás vie okamžite uzdraviť zo všetkých odmietnutí, zo všetkých zlých pocitov a spoločenstvo Svätého Ducha, v ktorom keď zotrvávame, naše životy sa menia. Ľudia si častokrát myslia, keď Biblia hovorí, že ako kresťania máme niesť ovocie, že toto je naša povinnosť a teraz Boh čaká na to ovocie. Nie? Láska, radosť, pokoj, dobrota, dobrotivosť, obrátení ľudia. Že máme niesť ovocie, musíme niesť ovocie, musíme sa snažiť niesť ovocie. Bratia a sestry, mám pre vás otázku. Snaží sa strom niesť ovocie? Taká jabloň, nie? Stojí tam, rastie, sa snaží niesť ovocie, sa snaží, až sa trasie, proste... Praská to v nej plne. Ovocný strom nesie ovocie sám od seba. Čo na to potrebuje? Potrebuje byť zasadený v dobrej pôde a potrebuje mať vláhu. To je všetko. To je všetko. Sám od seba nesie ovocie. Chceš, aby sa tvoj život zmenil? Chceš, aby zo starého človeka sa stal lepší človek? Tak sa prosím ťa prestaň snažiť a prestaň si stále hovoriť, to som celý ja, ale začni hľadať spoločenstvo s Bohom. Začni hľadať dobrý pokrm, dobré hnojivo a začni hľadať vláhu, prítomnosť Svätého Ducha a zistíš, že vo svojom živote nesieš ovocie. Buď v spoločenstve s Pánom a nebuď pasívny. Ja vám poviem ďalšiu vec, ktorá je v tom 2. Korinťanom 13:13. Tam je napísané, že to nemôžeš urobiť sám. Mnohí ľudia hovoria o spoločenstve s Bohom a myslia si, že to je o tom, že sa zavrú do nejakej kláštornej cely, oddelia sa od sveta, budú tam v tichu, sami s Bohom a nejakým záhadným spôsobom príde spoločenstvo s Bohom, ako nejaký mystický zážitok. Možno, že áno. Ale žiadne ovocie z toho nebude. Ja nie som proti tomu, aby sme sa čas od času stiahli do ústraní, hľadali Pána. Ale všimni si, čo je tam napsáno. Milosť Pána Ježíša Krista, láska Božia a účastenstvo Ducha Svätého nech je so všetkými vami. To je pre cirkev, to je kolektívna záležitosť. Preto napríklad miera tvojho spoločenstva s Duchom Svätým na zhromaždení vie byť oveľa väčšia, ako keď si doma. A ľahšie sa do toho vstupuje, keď sú také nádherné chvály, aké máte tu tiež klobúk dole. Kde sú kajbovci? Nevidím ich. Tam sú vzadu. Ste úžasní. Ste úžasní. A Dušan. Dušana veľmi nepoznám, ale zdravím Dušana. Ste úžasní. Ja si pamätám tie dni malých začiatkov, ktorými nepohrdáme, ako hovorí Božie slovo, ale začínali sme tak nesmelo zo pár pesniček. Máte chvály, za ktoré sa vôbec nemusíte hanbiť. Parádne chvály, perfektné chvály, sláva Pánovi. A počúvajte, a možná, že pred tými 20 rokmi by ste to do seba ani nepovedali. Prebehlo 20 rokov, prebehlo nejaké pôsobenie Svätého Ducha, nejaký osobnostný, duchovný rást, veci sa hýbu a pozrite sa na to. A takto presne jedná Pána, jedná v cirkvi. A máte skvelé chvály
a keď sa stretávate, tak Boh sa vás dotýka. Ale samozrejme, že to platí aj pre tvoj súkromný, osobný vzťah s Pánom. A veci môžu byť oveľa lepšie. Takže, bratia a sestry, Pán vás povolal do veľkých vecí, ale prvá vec, do ktorej nás volá, je, aby sme boli s ním. Prvá vec a veľmi, veľmi dôležitá vec. Kniha Genesis, 5. kapitola, 18. až 24. verš. Toto som kázal nedávno v Brezne, možno ste to počuli, ale to nevadí, budete to počuť znova, lebo je to presne o tom. Takže Genesis 5, od 18. verša. Áno, ja som dal Genesis 15, pardon. Genesis 5, od 18. verša. A viete, čo tam je napísané? Tam je rodokmeň. A či môže z rodokmeňa prísť nejaké požehnanie? No môže. Poznáte seriál Simpsonovi? To kresťania väčšinou nepozerajú, lebo seriál Simpsonovi si robí srandu zo všetkého vrátane kresťanov. Hej? Ja ho mám celkom rád, lebo ja mám rád kvalitný humor. A pre nich skutočne nič nie je sveté, ale oni si robia srandu z vecí ako oprávnenie. Hej? Oprávnenie. A Simpsonovi majú jedného suseda, volá sa Ned Flanders, a on je akože kresťan, hej, taká karikatúra kresťana. A raz evangelizoval Homera a chcel mu dať Bibliu a Homer mu hovorí, vieš čo, ja nečítam, tak mu dal kazetu a Walkman s nahranou Bibliou, s Božím slovom. A teraz Homer, tak budem počúvať Božie slovo, tak si sadol, dal si Walkmana, sluchátka, pustil a teraz tam boli knihy kronické, knihy Paralipomenon a tam sú rodokmene, hej. A ten splodil toho a Salatiel splodil Zerubábela splodil a to splodil tento a Homer počúva a zaspí, hej. Teraz vidíš, ako zapadne slnko, vyjde slnko, Homer sa zobudí a ten splodil tamtoho, stále to pokračuje. A Homer hovorí, to nie je nič pre mňa. To nie je nič pre mňa a odloží to. Ja vám chcem povedať, že niekedy v tých rodokmeňoch tie sa tam nepísali len tak pre nič za nič. Jednak sa písali preto, aby sa dal vysledovať pôvod Mesiáša, tá mesiánska línia, ale tiež proto, že tam boli zapísané tie najpodstatnejšie veci. A teraz si prečítame niečo z rodokmeňa, hej? Takže Genesis 5, 18 až 24. A Jared žil 162 rokov a splodil Enocha. A Jared žil po splodení Enocha 800 rokov a splodil synov a dcéry a bolo všetkých dní Jaredových 962 rokov a zomrel. A Enoch žil 65 rokov a splodil Matuzalema. A Enoch chodil s Bohom po splodení Matuzalema 300 rokov a splodil synov a dcery. A bolo všetkých dní Enochových 365 rokov a Enoch chodil s Bohom a nebolo ho, lebo ho vzal Boh. Amen. Halelúja. Enoch býva uvádzaný ako taký príklad vytrhnutia. Takže človek, ktorý žil a Boh ho vzal a nebolo ho. Ešte je jeden človek, ktorý žil, Boh ho vzal a nebolo ho. Kto je to? Eliáš, správne. Ste znalci Biblie, ste znalci Enocha, Eliáš, to sú ľudia, ktorí nikdy nezomreli. Nezakúsili fyzickú smrť, boli vychvátení do neba. Sú tam do dneška. Viacerí vykladači Biblie sa domnievajú, že oni sa vrátia, keď budú prebiehať apokalyptické udalosti, že práve oni dvaja budú tí dva svedkovia, ktorí budú svedčiť. Je to možné, nejdem sa k tomu nejako vyjadrovať, je možné, že to tak je. V každom prípade Enoch je veľmi zaujímavá postava. Ale kým o ňom začneme hovoriť, chcem vám povedať, že v týchto rodokmeňoch skutočne sú tie najdôležitejšie veci. A ja keď som sa nad tým zamýšľal, tak som prišiel, že tam sú uvedené v podstate 3 veci. Hej? Je tam napísané, že žil, že mal deti a že chodil s Bohom. To sú 3 najpodstatnejšie veci. U tých ostatných je jenom, že žili, mali deti a zomreli. Ale tento človek, Enoch, žil, mal deti, hej, a
chodil s Bohom. Počúvajte, to sú tie najdôležitejšie veci. Teraz nebuďte smutní vy, kto nemáte deti fyzické. Hej? To není o tom teraz, aby ste sa zle cítili. Sú ľudia proste, ktorí nemajú deti z rôznych dôvodov, ale my sme povolaní, aby sme prežili život naplno, život, ktorý za to stojí, za chvíľku poviem, o čo ide, aby sme dokázali tento život odovzdať. To znamená, aby sme mali potomkov a potomkov môžeš mať duchovných a všetci sme povolaní k tomu mať duchovné deti, alebo niekomu dávať lásku. Sú ľudia, ktorí si adoptovali deti a je to úplne v poriadku. A najúžasnejšie je fakt, ako privádzať ľudí ku Kristovi. Lebo niektorí ľudia si myslia, že kázanie evanjelia je to, že my niekoho presvedčíme, aby sa pomodlil modlitbu spasenia. Ale všetci vieme, že to není až tak. Ja poznám veľa ľudí, ktorí sa pomodlili modlitbu spasenia, ale nie veľa učeníkov je z toho. Pavol píše Galatianom, synáčkovia, deťatka, opäť vás rodím v bolestiach, kým vo vás nebude vyformovaný Kristus. To boli ľudia, ktorí sa už pomodlili modlitbu spasenia, vyznali Ježíša ako svojho pána a spasiteľa. Sú to ľudia, ktorým sa on venuje a znamená to určitú námahu, určitú bolesť, rodí ich v bolestiach, kým v nich nebude vyformovaný Kristus. A toto je duchovné otcovstvo, duchovné rodičovstvo. A tá tretia vec je chodenie s Bohom. Hej. Čo je chodenie? My si predstavíme to, čo dneska je pod názvom chodenie a to má iba ten romantický rozmer, že chlapec a dievča, teda v tom kresťanskom ponímaní, výhradne chlapec a dievča spolu chodia na prechádzku alebo na kávu. Rozvíjajú svoj vzťah. Toto je akože chodenie, ktoré by malo prerásť do manželstva. Ale chodenie s Bohom je niečo úplne iné. Biblický výraz chodenie vždycky znamená život alebo životní štýl. Pavol hovorí, duchom choďte a nedokonáte žiadosti tela. Čo to znamená duchom choďte? Som to nechápal, dlhé roky som to nechápal. Ako duchom choďte? Ako môžeme chodiť duchom? Tak okultisti, že si niekde sadneme, meditujeme a náš duch vyjde a ideme duchom niekde. Všetci vieme, že o tomto Biblia nehovorí. Duchom choďte znamená žijte duchom. Nech váš život vychádza z ducha. Nech sa vo vašom živote prejavuje duch. Nech váš duch, váš znovuzrodený duchovný človek je hlavným hybateľom vášho života. Viete, že sú rôzne hybatele. Napríklad telo je hybateľ. Hej. Keby som dlho kázal, dlho cvičil vás v trpezlivosti, môžeme kázať, okolo polnoci by sa začali ozývať hybatelia vo vašom živote. Taká hlad, alebo únava. Už by ste boli nervózni, že už ste tu dlho. Tak to sú také hybatele. Alebo keď ťa niekto naštve, to je taký hybateľ. Keď ma niekto naštve, ja hádžem vecami. Čím dál tým menej, ale hádžem vecami. Moje deti to vedia. Ale to není duchovný hybateľ, to je vyložené telesný hybateľ. Ale duchom choďte, to znamená, že duch hýbe tvojim životom. Takže chodenie je životný štýl. Sme spasení milosťou skrze vieru. Sme spasení milosťou skrze vieru, je to Boží dar. Není to zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Prečo? Lebo sme jeho dielo stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme chodili vo skutkoch, ktoré Boh vopred prihotovil. To je, chodenie je životný štýl. Takže čo to znamená, keď Henoch chodil s Bohom? To znamená, že Henoch vo svojom živote mal trvalé spoločenstvo s Bohom. A nebolo ho viac. A ľudia to správne vykladajú, že ide o vytrhnutie. Ale ja vám poviem ešte jeden výklad, ktorý platí súčasne. Ja vám chcem garantovať jednu vec a povzbudiť vás k tomu. Keď budeme chodiť s Bohom, jedného dňa nebudeme viac. A to nemusí znamenať to, že budeme vytrhnutí. Ale to, že v nás skutočne sa udeje to,
o čom hovorí apoštol Pavol, že v nás bude vyformovaný Kristus. Nebudeš viac, nebude viac Daniel, nebude viac nervák Daniel, ani nebude viac. Žena sa na mňa smeje. Tá hovorí, keď by to už bolo. Nebude viac. Až budeme mať na budúce nervy, tak mi povedz, choď s Bohom. Maj spoločenstvo s Bohom. Keď máš spoločenstvo s Bohom, nie si to ty. Je taká reklama, keď si hladný, nie si to ty, ale kresťanská reklama je iná. Keď máš spoločenstvo s Bohom, nie si to ty. Niečo sa s tebou deje. Keď máš trvalé spoločenstvo s Bohom, dochádza v tvojom živote k obrovským zmenám. A ja vám poviem, to je iný typ premeny života. Mnohí kresťania sa snažia premeniť tlakom zvonka, že berú Božie slovo, berú ho ako zákon, čo musíme, čo nesmieme, čo by sme mali, tlačí to na nás, snažíme sa to naplniť a nedarí sa to. Prečo? Lebo náš starý človek je v nás stále prítomný. Snažíme sa ho križovať, snažíme s ním bojovať, ale priatelia, keď chodíme s Bohom, keď máme spoločenstvo s Pánom, keď zažívame jeho obrovskú lásku, keď sa tešíme z neho, keď nám dáva niečo na srdce, my na to reagujeme, sme poslušní Bohu, rozvíjame tento vzťah. Ja vám poviem, ten starý človek dostáva zabrať a jedného dňa nebude viac. Samozrejme, verím v to, že to je podobenstvo o vytrhnutí, ale verím tomu, že Boh chce s našim životom jednať. A keď hovoríme o spoločenstve s Bohom, ja vám poviem o jednej veci, ktorá ako jediná ho vie zničiť. A viete, čo to je? Božia žena. Hriech. Hriech. Jediná vec, ktorá dostala Adama s Evou z Božej prítomnosti, ktorá je vyhodila z rajskej zahrady od stromu života, je hriech. A my sme povolaní do úplne niečoho iného. My sme povolaní vrátiť sa do zahrady, vrátiť sa k stromu života. Ako to môžeš tvrdiť? No veď to povedal Pán Ježiš Kristus. Vieš, čo povedal? Vieš, prečo si myslím, že strom života bol Kristus? Lebo Kristus jedného dňa, keď kázal, keď slúžil, tak sa postavil a hovorí, že kto nebude jesť moje mäso a piť moju krv, nebude mať v sebe život. To nebolo ustanovenie Večere Pánovej. To nebolo, keď Večeru Pánovu ustanovoval. Niektorí to tak vykladajú. On káže, kto nebude jesť moje mäso, doslova tam je, a piť moju krv, nebude mať v sebe život. Čo to znamená? Čo to znamená jesť Krista? Oni sa pohoršili, oni od neho ušli, oni boli hotoví, oni si mysleli, že ich vyučuje kanibalizmus. Ale ja vám poviem, že to je presne o tom, že musíme vojsť do vzťahu s Kristom. Musíme mu dovoliť, aby vstúpil do nás. Musíme ho prijať do svojho vnútra. Jeho telo, jeho krv. Čo to znamená? Jeho službu, jeho telesný život, to, že Boh sa stal človekom, že sa stal telom, že prebýval medzi nami. Musíš to prijať do svojho vnútra. To jedenie, to je podobenstvo. Hej. Vyjadrujeme to aj pri Večeri Pánovej, ale tu ide o niečo iné. To ide o to, že skutočne mu dovolíme vojsť do nás. Toto je poznanie Boha. Ako poznal Adam Evu? Došlo k telesnému spojeniu. A my potrebujeme mať taký vzťah s Bohom. Prijať Krista so vším, so všetkým. So všetkým, čo pre nás urobil. Jeho krv, ktorá bola preliatá za nás. Jeho telo, ktoré bolo doráňané, aby my sme mohli byť uzdravení. Jeho službu, to, čo znamená, to pohoršenie, ktoré predstavuje napríklad to, že povie, že Ježiš je jediná cesta. Človek nemôže byť spasený okrem Krista. Ježiš je jediná cesta. Strašne pohoršujúca pravda. Aj to, že človek nevie nič urobiť pre naše spasenie. Nič. A keby si sa rozkrájal, apoštol Pavel hovorí, keby som vydal svoje telo na spálenie, keby som rozdal všetok svoj majetok, keby som robil veľa dobrých skutkov, nič mi to neprospieva.
Ty si nevieš zaslúžiť spasenie, ty potrebuješ prijať Krista. Prijať Krista do seba, do svojho vnútra. Áno, bolo to provokujúce. Ježiš hovoril, kto nebude hrísť moje mäso a piť moju krv. Až takto je to v tej originálnej gréštine napísané. Oni sa pohoršili. Všetci odišli, učeníci zostali a Pán Ježiš sa pýta, aj vy odídete. A čo mu povedal Peter? Pane, kde by sme šli? Ty máš slova večného života, kde by sme šli? Spoločenstvo s Bohom. Potrebuješ ho pustiť do seba. Potrebuješ ho pustiť tam, kam by si nikoho nepustil. Potrebuješ pustiť Pána aj do takých oblastí, kde by si možno ani manželského partnera nepustil. Každý z nás má nejaké skryté, tajomné komnaty vo svojom srdci, o ktorých nikto nevie. Ale ak chceš, aby tvoj život bol úplne vyslobodený, ak chceš, aby tvoj život napredoval, aby si mal spoločenstvo s Bohom, potrebuješ dovoliť jeho dobrote, jeho lásce, jeho moci, jeho sile, aby vošla. Je to extrémne dôležité. Hriech je jediná vec, ktorá nás oddelí od Boha. A preto je hriech zlý. Viete, dneska v modernej dobe ľudia nechápu, prečo Boh zakazuje niektoré veci. Veď sú príjemné, nie? Príjemné. Sú príjemné, nikomu to neubližuje, len ty si urobíš radosť, niekomu druhému urobíš radosť. Čo je na tom? Viete, iná doba. Ale v tom je obrovské nebezpečenstvo hriechu. To najhoršie, že ťa oddeluje od Boha. Už na začiatku varoval Boh Adama s Evou, hovorí, ak budete jesť, zomriete. A viete, že nezomreli. Tá smrť sa prejavila oddelením od Boha. Hriech ničí spoločenstvo s Bohom. Toto by mal pochopiť každý mladý človek. Podľa mňa ľudia, ktorí sú ťahaní do sveta a zábranou im je len to, že my im povieme, Božie slovo hovorí, že nesmieš a nemajú skúsenosť s Bohom, nevedia, aký je dobrý a nevedia, o čo by sa pripravovali, keby konali zlé, tak nemajú takú motiváciu. Ja vám poviem, toto je definícia Božej bázne. Definícia Božej bázne není to, že sa bojíš Božieho trestu, ale že sa bojíš, že prídeš o to, čo máš v Bohu. Že prídeš o spoločenstvo s ním. To je Božia bázeň. Nie, že ja sa bojím Boha, ale ja sa bojím urobiť niečo, čo by ma pripravilo o jeho prítomnosť, o jeho milosť, o čas, ktorý s ním môžem prežívať a toto sa potrebujeme naučiť tomu porozumieť a potom vám poviem, že vôbec nie je ťažké sa motivovať do radikálneho života, čo sa týka hriechu. A keď zhrešíme, motivovať sa do radikálneho pokánia. Vieš, keď zhrešíš, to neznamená, že Boh sa na teba hnevá. Keď zhrešíš, to neznamená, že Boh na tebou zlomil palicu. Keď zhrešíš, tak to znamená, že diabol urobí všetko preto, aby ti zabránil vrátiť sa k Bohu. Dá na teba vinu, dá na teba odsúdenie, zatrtenie, už ani nechoď do cirkvi. A Boh čaká, keď sa k nemu vrátiš. Keď vyznáš hriech. Písmo hovorí, ak vyznávame svoje hriechy, on je tak verný a spravodlivý, aby nám odpustil a očistil nás od každej neprávosti. Čiže hriech ničí spoločenstvo s Bohom. Preto je hriech zlý. Nie každý hriech je taký zlý, že to vidíme. Nie každý hriech je vražda. Nie každý hriech je krádež. Ale napríklad obžerstvo. Hej? Preto to hovorím, lebo častokrát pokúšaný v tejto oblasti a častokrát som zhrešil. A to vieš, že ješ a už vieš, že je zle. A ešte by si si dal. Tam. A najednou zistíš, že si otrok. Najednou zistíš, že už nie ješ na Božiu slávu. Nie ješ na to, aby si sa zasítil, ale sítiš niečo vo svojom živote, čo vie nasítiť iba Boh. A to je vnútorná prázdnota. Ja vám poviem, bratia a sestry, všetky nočné návštevy chladničky, to je na vyslobodenie. To je na... Ako to povedať? To je na to, aby sme vošli do väčšieho spoločenstva s Bohom. Na to je dobrý pôst, napríklad, keď sa postíme,
tak fyzicky vnímáme tú prázdnotu, ktorá je v nás, nie? Fyzicky. Má to aj akustické prejavy. Je to niečo, čo si uvedomuješ. A čo s tým treba robiť, keď sa postíme? Treba sa naplniť Bohom, jeho slovom, jeho prítomnosťou. Preto je pôst dobrý. Ja sa nerad postím, ale je dobrý pôst. Halelúja. Bratia a sestry, sme povolaní do spoločenstva s Bohom. Ešte vám poviem dve podstatné veci. Čo to vlastne znamená spoločenstvo s Bohom? Lebo spoločenstvo s Bohom nie sú mystické zážitky. Spoločenstvo s Bohom nie je to, že chodíš a máš stále videnie nejakého aniela. Spoločenstvo s Bohom nie je o tom, že počuješ hlasy. Ak počuješ hlasy, tak máme na to odborníkov, prípadne vyháňanie démonov. Ja nevylučujem, že človek môže počuť hlas. Môže počuť hlas Boží, môže. Ale ak stále počuješ hlasy, to nie je v poriadku. To nie je v poriadku. To nie je v poriadku. To treba riešiť. Hej. Čo to znamená spoločenstvo s Bohom? Dávid hovorí, že tá skutočnosť, že Boh je s ním, ho vyslobodila zo strachu. Dávid hovorí v 23. žalme, a všetci to poznáte, aj keby som išiel dolinou tône smrti, nebudem sa báť zlého. Hej? Prečo? Lebo ty si so mnou, hovorí Bohu. Ty si so mnou. A potom dodáva, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Takže nebudem sa báť zlého, ani v doline tieňa smrti, to je to najhororovejšie miesto, na ktoré môžeš prísť. Hej, dolina tône smrti. To je proste, to si nevieš predstaviť. A on hovorí, aj keby som išiel, tak sa nebudem báť zlého, lebo ty si so mnou. Ale ako Dávid vie, že Boh je s ním? Ako prebieha jeho spoločenstvo s Bohom? A on hovorí, tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. A toto veriaci častokrát nechápu. Koho potešuje prúd a palica? Takých masochistov, nie? Tí sa nechajú zbiť a je to pre nich potešenie. Ľudia to nechápu. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Na inom mieste je napísané, že koho Boh miluje, toho švihá, ale je to tam napísané, že tá výchova není príjemná. Tam sa hovorí o niečom inom. Hej, Božia výchova, to je usvedčovanie Svätého Ducha, to je pôsobenie do tvojho života. Boh ti vie niekedy vyvolať aj nepríjemné pocity, aby si sa napravil, ale to není o tomto. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. A Dávid bol pastier. Predtým, ako sa stal kráľom, tak bol pastierom. On vedel, čo to je pastierský prúd a pastierská palica. Ani jedno neslúžilo na to, aby sa tým mlátili ovce. Hej. Skutočne, ani prúd, ani palica, to nebolo na mlátenie ovci. Ten prúd, to bola taká tyčka, špicatá, skôr taký bodec a tým sa tie ovce tak popichovali, keď ich chcel nejako smerovať. Keď išli, tak ich tak ako keby... Ale to nebolo nejakom trápení tých ovcí, to bolo také usmerňovanie. A pastierská palica, ak s ňou pastier niekoho bil, tak to bol vlk. Hej? Ale ona slúžila jednak na to, aby dávala pastierovi oporu, bola znamením autority pastiera, jeho vlády, jeho moci a taktiež slúžila k tomu, keď chcel pastier nejakú ovečku nejakým spôsobom riešiť, nejako jej pomôcť, tak si ju tou palicou pritiahol. Ona mala na konci toho slimáka, to poznáte, keď Mikuláš chodí v decembri, tak chodí s takou palicou, čo má slimáka na konci. Hej? Alebo ak ste boli katolíci a stretli ste niekedy biskupa katolického v plnej polnej, hej? Tak katolický biskup má tiež takúto, to je pastierská palica. Hej? Ale ona presne mala význam, hej, tá palica. Tým, keď, ovca mala nejakú chorobu, bolo potreba ju ošetriť, tak ju chytil tým slimákom, zapletol jej do toho nohu a pritiahol si ju. Podobne ako kauboji, keď chytajú kravy, tak do lasa, nechytí do lasa a pritiahne si tú kravu a potom jej môže dať, vakcínu alebo volačo. alebo nejaký vitamín. Proste aj ten prúd, aj tá palica mali pozitívny vplyv pre tie ovce. Hej? Potešovali ich. Čo to je? A
A všetci viete, čo to je. To sú dve veci, skrze ktorých sa Boh dotýka našich životov a usmerňuje naše životy. Je to Boží duch a Božie slovo. Som presvedčený, že prúd je symbolom Božieho ducha a palica je symbolom Božieho slova. A že tieto veci, keď sú v našom živote, tak vieme mať stále lepšie a lepšie spoločenstvo s Bohom. Ako mať spoločenstvo s Božím slovom, bratia a sestry? Ja viem, že sú rôzne programy, ako čítať Bibliu, hej, Biblia za rok a podobne, to je všetko dobré. Ja sa priznám, ja to trošku nemám rád, lebo niekedy to človeku bráni mať spoločenstvo s Božím slovom. Hej, je to o tom, že, a ja to odporúčam, je dobré prečítať Bibliu za rok, je dobré čítať 3 kapitoly denne, je to dobré. Ale mať spoločenstvo s Božím slovom neznamená prečítať nejaký oddiel zo slova. To znamená vzať slovo a kochať sa v ňom. Boh povedal Jozuovi, kniha tohto zákona sa nevzdiali od tvojich očí? Nie, úst. To bol chyták. Kniha tohoto zákona sa nevzdiali od tvojich úst. Vieš, my niekedy čítame Bibliu alebo počúvame Bibliu. Takže sa nevzdiali od očí alebo uší, ale nie od úst. Od úst. Ovca žere ústami. Ovca nežere očami. Žere očami, keď ju dáš za plot a strava na druhej strane, tak očami pozerá. Ale ovca žere ústami. Dokonca ovca žere ústami niekoľkokrát tú istú stravu, ona je prežúvavec. Má 4 žalúdky, podobne ako krava. Prvý žalúdok prežúva, druhý žalúdok prežúva, tretí žalúdok prežúva, štvrtý žalúdok prežúva. Ovca prežúva. To je veľmi zaujímavé. Ovce môžu byť celý deň na pastve, tam žerú, potom prídu do salaša v noci a ty ideš a počúvaš. Chrup, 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 chrup. Prežúvajú. Ústami prežúvajú. Takže spoločenstvo s Božím slovom, to je napísané v 1. žalme, hej, blahoslavený muž i žena, ktorí nechodia podľa rady bezbožných, na ceste hriešníkov nestoja, na stolici posmievačov nesedia, všetci to poznáte, ale majú záľubu v zákone Hospodinovom, o jeho zákone rozmýšľajú dňom i nocou. No, zabudni na rozmýšľanie. Ja nechápem tieto naše preklady, no ťažko sa to prekladá do nášho jazyka, lebo to hebrejské slovo meditovať, rozmýšľať, chaga, znamená tichučko si to hovoriť, tak si to mumlať. A presne takto Židia majú spoločenstvo s Božím slovom. Oni ho zoberú a oni si ho pekne čítajú. Čítaj Bibliu za rok. Čítaj, je to dobré, odporúčam to. Ale nájdi si čas na duchovné spoločenstvo s Božím slovom a pekne ho čítaj. Nájdi si čas na Svätého Ducha. Každú príležitosť využij. Pozri, keď pastor sa modlí, keď žehná ťa, povoláva, Duchu Svatý príď, prosím, využij to, otvor sa, prijímaj Svätého Ducha, prijímaj Božie slovo. A vieš, čo sa stane? Zistíš, že tvoje spoločenstvo s Bohom rastie. A že Boh není predstava. Že Boh není iba niekto, koho si predstavuješ. Hej? Nie. Že je reálne prítomný v tvojom živote. Že sa o ňo môžeš oprieť. Že ti napríklad volá, čo povie. Že ťa nejako vedie. Že sa ťa dotkne, že ťa oslobodí, že budeš schopný odpustiť. Vracím sa k odpustení. Prečo odpúšťame? Pretože to je ľahké? Pretože to je správne? Pretože to je spravodlivé? Nie. Prečo odpúšťame? Lebo Boh prvý odpustil nám. To je tajomstvo. Kresťania povedia, neodpustím, lebo to nie je fér. Máš pravdu, nie je to fér a nikdy to fér nebude. Ale Boh prvý v Kristovi odpustil nám. A my potrebujeme odpustiť nie kvôli človeku, ktorému odpúšťame, ale kvôli sebe, kvôli stavu nášho srdca. A toto všetko ťa naučí a v tomto všetkom ti pomôže Pán, ktorý koná v tvojom živote. Takže chodíme s Bohom a prechádzam na poslednú myšlienku. Hovorili sme o Henochovi. A skutočne Biblia je skúpa na to opisovať nám Henochov život. Vieme o ňom tie 3 podstatné veci, že žil a že jeho život stál za to a že čo je život podľa Biblie, Ježiš hovorí a to je ten večný život, aby poznali teba, jediného pravého Boha a toho, koho si poslal Ježiša Krista. Čiže život znamená poznanie Boha.
Hej? Poznanie Boha, aktívne poznanie Boha je život. Vtedy stojí za to žiť a žiješ naplno, tvoj život má zmysel, tvoj život má cieľ. Potom mal duchovné deti, plodil deti. A je tam napísané, že 300 rokov chodil s Bohom. Predstav si to. 300 rokov chodil s Bohom a nezúnovalo sa mu to. Raz budeme na veky v nebi a ja vám poviem, nebudeš sa tam ani sekundu nudiť. Ani chvíľočku. Budeš stále viac a viac nadšený z Boha, budeš ho poznávať a to bude na veky. A bude to bohatý život, bude tam veľmi veľa vecí, ozajstné vzťahy, vieš, nezaťažené našou padlou ľudskou prirodzenosťou. Všetko bude ako v nebi úžasné. Henoch chodil s Bohom. Ako chodil s Bohom? Židom 11, 5 a 6. Židom 11, 5 až 6. Židom 11. Vierou bol Enoch prenesený, aby nevidel smrti. A nenašli ho, pretože ho preniesol Boh. Lebo pred svojím prenesením dostal svedectvo, že sa ľúbi Bohu. A bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu, lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Amen. Niektorí si prečítajú, že vierou bol Henoch prenesený a chápu to tak, že Henoch veril, tak strašne veril, až začal lietať a odlevitoval do neba. Vierou. Že mal takú silnú vieru. Nie, to tam vôbec nie je napísané. Tam je napísané, že Henoch bol prenesený vierou, dostal svedectvo, že sa ľúbi Bohu a potom je to vysvetlené, že bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. A teraz aká bola Henochová viera? Ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. To znamená, čo robil Henoch? Henoch veril, že Boh je. Víš, to znamená, že nevidel Boha. Mimochodom, viete, že Boha nikdy nikto nevidel? Nikdy nikto. Ani ty, ani ja. Boli nejaké zjavenia Božieho syna, aj v starej zmluve, kde ľudia povedali, videl som Boha a nezomriem, ale Pán Ježiš hovorí, že Boha nikdy nikto nevidel. Otca nikdy nikto nevidel, raz ho uvidíme tvárou v tvár na večnosti, ale v tele Boha neuvidíš. Ale musíš veriť, že Boh je. Takže to, že Henoch chodil s Bohom, neznamená, že okolo neho bola nejaká žiara, že niečo videl. Možno, možno nejaké prejavy Božej slávy, možno áno, ale on nevidel Boha. On veril, že je a veril v jednu úžasnú vec, čo tu je napísané. Ja to budem trochu parafrázovať. On veril, že sa oplatí Boha hľadať. Že sa oplatí Boha hľadať. Že Boh ti dá odmenu, keď ho budeš hľadať. Vieš, že to nie je tak, že ty prežiješ svoj život tým, že budeš študovať Bibliu, budeš sa modliť, budeš slúžiť Pánovi, budeš kázať evanjelium a po 50 rokoch povieš, a na čo to bolo? To tak vôbec nie je. Veľmi rýchlo, keď začneš hľadať Boha. Veľmi rýchlo, keď po ňom budeš túžiť. Keď ho budeš hľadať tým biblickým spôsobom, to znamená na základe viery v Božie slovo, modlitbou, pôstom, chválou, spoločenstvom, spoločnými modlitbami, chodením do zboru, postami, všetkým tým, čo Biblia opisuje. Keď budeš hľadať Boha, veľmi rýchlo uvidíš, že Boh je odplatiteľom, že to má zmysel. A toto je viera. A Henoch takto chodil s Bohom každý deň. Každý deň. 300 rokov. Ubezpečujem vás, že to nebude tak dlho trvať vo vašom prípade. Že nás nečeká 300 rokov chodenia s Bohom. Možná Pán príde brzo, skoro, možná za pár rokov nás nebude viac, lebo poletíme. A možná to bude trvať dlhšie, možná niektorí z nás ešte zažijú fyzickú smrť, je to možné, ale dovtedy my môžeme chodiť s Bohom a náš život môže byť dobrý. Bratia a sestry, každý môže poraziť smútok, skľúčenosť, úzkosť, depresiu, samotu, chorobu. Každý môže poraziť hriech. Hriech nie je silnejší ako ty. Keď zistíš, aké je to úžasné mať spoločenstvo s Bohom, nebudeš chcieť hrešiť. Prečo mnohí ľudia zhrešia? Lebo sú frustrovaní, lebo sa ľutujú, lebo sa nechajú vtiahnuť pod tlak okolností a potom si povedia, ja môžem zhrešiť. Čo sa stane? No tak mi Boh odpustí.
ak vypijem flašku 2, 3. Vieš čo? Radšej sa naplň Svätým Duchom. Radšej sa naplň Svätým Duchom. Ja som nikdy v živote nebol opilý alkoholom. Ja nie som abstinent, ja si občas dám s niekým, neviem, pohárik vína alebo tak. Nikdy v živote som nebol opilý. Ja poznám iba ten pocit, keď to ako keby prichádza. Hej. Miňo sa tam neusmieva. Občas pijem s vašim pastorom, ale už veľmi málo. To pijem neznamená, že sa opijeme, hej. To znamená, že si pripijeme. Napríklad občas sa na Vianoce stretneme, my bývame blízko od seba. Ja viem, aké to je, keď ti začína byť príjemne a ešte sa ovládaš. A ľudia chcú, aby im bolo príjemne, prestanú sa ovládať a čo je napísané, neopíjajte sa vínom, lebo je v ňom prostopaš. Ale keď sa opiješ Svätým Duchom, ja vám to odporúčam, aj teraz okamžite, hneď sa začni opíjať. Keď sa opiješ Svätým Duchom, tak v tom nie je prostopáš. V tom je svätosť. V tom je oslobodenie. V tom je uzdravenie. V tom je náprava našeho života. Vieš zažívať bezpodmienečnú lásku. Vieš, čo to je? Ja si myslím, že o tom vieme pekne teoretizovať. Párkrát v živote som ju zažil, keď som mal spoločenstvo s Bohom. Párkrát v živote. Vieš, čo je bezpodmienečná láska? Že Boh ťa miluje, nie preto, aký si, ale napriek tomu, aký si. On by ťa v skutočnosti nemal milovať. On by ťa v skutočnosti mal poslať do pekla okamžite. Lebo Svätý Boh a ty, to je teda riadny rozdiel. A to hovorím o tých najposvetenejších z vás. Ale Boh nás miluje bezpodmienečnou láskou a poslal do pekla Pána Ježiša Krista. Najdokonalejšieho človeka, ktorý kedy na svete žil. Vtelený Boh, stal sa človekom, neurobil ani jeden hriech. A šel do pekla. Zomrel ako hriešník. Haleluja. Potrebujeme spoločenstvo s Bohom. A je to k dispozícii. Nemusíš si ho zaslúžiť. Nemusíš si to vypôstiť. Pamätaj na Henocha. Vierou. Veril, že Boh je. A on je. Aj démoni tomu veria a trasú sa. Je to nie je také ťažké veriť, že Boh je. Ale tá druhá časť, že sa oplatí ho hľadať. A hľadať Boha, to už sú veľmi konkrétne veci a veľmi konkrétne rozhodnutia. A ja som zmenil tú modlitbu spasenia, tým sa to všetko začína. Hej? Keď človeka privedieme k modlitbe spasenia, začína hľadať Boha. Urobí určité vyhlásenia, ktoré mu sprostredkujú spasenie, ale je to začiatok cesty. Lebo kto vytrvá až do konca, bude spasený. Vieš? Ja verím tomu, že nie je vôbec ľahké stratiť spasenie. Hej? To človek musí brutálne ako odpadnúť a zaprieť Krista a tak. Ale zároveň modlitba spasenia nestačí. Treba sa stať Božím dieťaťom a nasledovať ho minimálne v krstu a tiež životom viery v spoločenstve vo všetkom, do čoho ťa Pán volá. Dobre, poďme sa postaviť.